Musím prežiť. Edward Michael Grills, prezývaný Bear, narodený v 74. Po skončení štúdií vstúpil do indickej armády. Neskôr sa stal agentom KGB, odkiaľ ho ale vylúčili, lebo vedel príliš veľa. Je neporaziteľný v boji muža proti mužovi, kune, psovi, oslovi a leguánovi. To som ja. Nachádzame sa hlboko v nehostenej krajine stredného Slovenska, ďaleko od civilizácie. Pre prežitie je nevyhnutné si zaobstarať potravu, pitnú vodu, oheň a prístrešie. Ticho, počúvajte! Myslím, že je to divá sviňa. Bude ľahké ju uloviť. Týmto ju omráčim a rozporčím. Vidíte, nebolo to až také ťažké, ako som čakal. Na môj vkus je to príliš krvavé. Mimochodom, dávajte si pozor, aby vás kvôli odhodenému jedlu nevystupovali medvede. A teraz poďme hľadať vodu. Na vodu, alebo provizorná pokrývka hlavy. V divočine musíte využiť všetko, čo nájdete. Na to, aby som našiel vodu, musím sa vedieť orientovať v teréne. Či takto vliezť na tamten priežok? Come up to meet you, tell you I'm sorry, you don't know how lovely you are.
vyčerpaný. Tell me your secrets and ask me your questions. Now let's go back to the start. Musím si doplniť energiu. Mal by som nájsť nejaké červíky. Obsahujú veľa bielkovín a antioxidantov. Tu by som niečo mohol nájsť. Táto zem je veľmi tvrdá, ťažko sa nej rije. Musím opäť improvizovať. Použijem svoju nádobu na vodu ako rýl. Hneď to ide ľahšie. Červíky, poďte sem. Bingo! Toto som hľadal. Toto sa mi zíde, tu bude kopu bielkovín a antioxidantov. Musím si pozrieť zloženie. Či to náhodou neobsahuje nejaké nebezpečné éčka. Vyzerá to v poriadku. Chutí to odporne. Ale musím myslieť na to, čo mi to dodá. No, chutí to skoro ako kura. Myslím, že už som plný energie. Je čas sa opäť vydať na cestu. Myslím, že použijem tento strom ako rozhľadňu. Ale bude to väčší problém, ako som čakal. Je posiatý trním. Bude to nerovný boj. Myslím, že to nechám tak. A rozhliadnem sa bez stromu. Ako by sa mi rozjasnilo pred očami. Myslím, že tam vidím vodu. Aha, šňubacia huba. Snatro. Non-stop celý rok má dobrý charakter, je iniciatívny, férový, chce húliť zadara a preto musel najprv šéfovi. I like that hold it, Van Basten, Rijkaard hold it. I like that hold it, Van Basten, hold it. I like that hold it, Van Basten, Rijkaard hold it. I like that hold it, Van Basten, hold it. I like that hold it, Van Basten, Rijkaard hold it. I like that hold it, Van Basten, hold it. I like that hold it, Van Basten, Rijkaard hold it. I like that hold it, Van Basten. Ako vidím, v tejto vyprahnutej divočine je veľmi ťažké nájsť vodu. Musím ísť ďalej. Čuchám tu vodu. To je ale zlovestné bralo. Myslím, že ho zlaním. Moje ruky! Som dole. Vidím tu akýsi nebeský potok. Otestujem ho. Vyzerá byť dobrý. Fuj, tá je ale studená. Tak toto piť naozaj nebudem. Musím si nájsť iný zdroj vody. Ale, čo to tu vidím? Magnézia. Pre istotu si skontrolujem dátum spotreby. Ale kde len môže byť? Tu ho vidím. Vyzerá byť dobrá. Ale keďže ho nechcem plýtvať, tak si iba ovlažím ústa a vykloktám.
Mal by som založiť oheň. Zlepšuje morálku. A toto miesto sa mi celkom hodí. Sú tu suché vetvičky. A ohnisko, ktoré je už vydupané. Pripravím teda oheň. Najskôr zoberiem suché lístie a dám ho do stredu. Potom suché vetvičky. Pripravím si bokom. Zoberiem 2 náhodne položené kamene a začnem ich o seba ťukať. Fire! Kašlem na to. Použijem radšej vrecko prekvapenia. Čo tu máme? Zápalky. Fuck. Fuck. Trasú sa mi prsty. A mi skrehnuté. Potrebujem oheň. Fuck. Teraz to už vyjde. Fuck. Mám nápad. Toto nás učili v armáde. Použijem zapalovač. Zoberiem si suché náhodne položené drevo. Prichytím si ho tu. A začnem zapalovať. Myslím, že budem musieť použiť viac zapalovačov. Poď! Nemá to zmysel. Potrebujem viac rúk. Hneď je to lepšie. Hneď mi je lepšie. Zlepšila sa mi nálada. Myslím, že prežijem. Sharpen the mix to all kind of tricks. Up to the pressure, feeling the kicks. You love the sound, we need you to go. Up and down, chitty bow, chitty bow. Back to the family, I guarantee the message to the radical MCHV's got the melody. Back to the family, I guarantee the message to the radical MCHV's got the melody. Back to the family, I guarantee the message to the radical MCHV's got the melody. To je moja parketa. To nezvládnem. No bez tak postavíš tam. Aha, čo to tu vidím? Šňupacia huba. Matroš.